Už je to niekoľko mesiacov po tom, čo sme slávnostne, by som to nazval, odovzdávali Bibianie produkty od Extrexit Slovakia, ktoré vlastne odovzdal hlavný protagonista tejto distribútorskej spoločnosti pre Slovensko, Martin Andrej. Dneska som dostal tú možnosť a tú česť, aby som ja ako jeden z členov tímu Extrexit Slovakia odovzdal priamo zhodou okolností aj mojej klientke Bibe tieto produkty, ktoré daruje spoločnosť Extrexit Slovakia k tomu, aby Biba ďalej napredovala. Biba už nám schudla 25 kg a za to si určite zaslúži tieto produkty, pretože sme sa aj dohodli, že vlastne dostane ďalšie produkty až vtedy, keď zaznamená Biba nejaký progres. A to sa jej darí veľmi bravúrne, takže ja teraz by som chcel je odozdať tieto produkty v mene spoločnosti Extrexit Slovakia a vlastne následne aj vysvetlím, prečo čo vlastne im posielame. Takže Biba, toto ti posiela spoločnosť Extrexit Slovakia. Máš tu na Synefrin. Synefrin, nech sa páči, je vlastne na spaľovanie tuku. Je to vlastne v kombinácii s kofeínom a karnitínom by sme mohli povedať, že to je aj prírodná náhrada efedrinu, čo je vlastne najsilnejší spaľovač tuku, možno aký poznáme takto z počutia. Takže určite Bibe tento produkt veľmi pomôže. Ďalej tu nám máme L-karnitín, príchuť tu nám máme pomaranč s citrónom. Karnitín určite všetci poznáte, okrem toho, že napomáha k spaľovaniu tuku a napomáha nám využívať energiu priamo z tých tukov, ktorú máme uloženú v telu. Pomáha aj meniť vlastne bielkoviny na lepšie vstrebávanie sa do tela. Takže Biba, nech sa páči. No a potom pre Bibu máme tu na želatinu. Želatina je pre Bibu z toho hľadiska veľmi dôležitá, pretože Bibu by mala čakať počnú s nejakými 4-5 mesiacmi operácia kĺbov, kde určite bude potrebovať osvaliť alebo posilniť respektíve tie kĺby. Takže Biba, tu na nech sa páči, máš želatinu. Tak Biba, no ja neviem, si spokojná s týmito produktami, alebo potešilo ťa to? V prvom rade je to veľké prekvapenie od firmy Extrexit, ktorá vlastne tak ako na začiatku aj teraz sa postavila o to, aby som mohla napredovať ďalej. A to napredovanie vlastne je vďaka mne, ale samozrejme v tom rade vďaka trénerovi Inorovi, ktorý vlastne mi napomáha odbor po odbornej stránke k tomu, aby som vlastne napredovala ďalej a aby som mala taký smrchom teraz vlastne zniženie tej váhy. Takže ja by som sa chcel týmito slovami Bibianimi s vami rozlúčiť a chcel by som vám len odkázať, že Biba je skutočným dôkazom toho, že skutočne, ale skutočne žiadne výhovorky neexistujú.